Ahojte, všetkým želám krásny slnečný deň. V predchádzajúcom videu s názvom Aké vzťahy máte v práci som s vami zdieľala prípad zo svojej praxe, kedy som prostredníctvom kvantového pola identifikovala vo firme tzv. Traviča studní. Najrýchlejším a najjednoduchším spôsobom, ako vyriešiť tento problém je, že daného človeka z firmy prepustíme. Rada by som vám teraz dala aj iný, hlbší pohľad na danú situáciu. Je prepustenie daného zamestnanca naozaj riešením vášho problému? Možno áno, možno z krátkodobého hľadiska, ale určite nie z dlhodobého hľadiska. Pýtate sa prečo? No z jednoduchého dôvodu. Žiadne stretnutia nie sú náhodné. A teda daný človek, tzv. ten travič studní, prišiel do nášho života, aby nám niečo ukázal, teda nám zrkadli to, čo my sami v sebe nemáme vysporiadané. V tomto prípade to bolo nevysporiadané vzťahy. A je to jedno, či sú to vzťahy osobné, partnerské alebo vzťahy samého so sebou. Jednoducho daná príčina, prečo vznikajú tie problémy, je, že ja osobne nemám v sebe niečo vysporiadané. Takže máte dve možnosti. Buď sa na daný problém, že máte vo firme Traviča studní, pozriete tým klasickým zaužívaným spôsobom, že je to nejaký problém, ktorý vyrieším najjednoduchšie, najkračou cestou, teda výpoveď, a pokračujem ďalej. Lenže taká situácia sa vám bude dookola opakovať, pokiaľ danú lekciu nepochopíte, pretože na tom je založený zákon príťažlivosti. Ako sa povie, vrana k vrane sadá, alebo podobné sa priťahuje s podobným. Alebo máte teda druhú možnosť a pozrieť sa na to ako na príležitosť, ako sa dozvedieť o sebe viac. Teda zistiť, či ja vo svojom vnútri mám nastavené svoje vzťahy. Či sú to vzťahy so sebou samým, vzťahy s rodinou alebo partnerské vzťahy. To je jedno. Takže, milí priatelia, máte možnosti teda, ako danú situáciu budete riešiť. Ak sa rozhodnete pre tú druhú, možno je to náročnejšia, ťažšia, ale o to zo sebou prinesie dlhodobý výsledok, tak som vám k dispozícii. Rada vás prevediem touto témou a prostredníctvom kvantového pola sa vieme pozrieť na to, ako máte vy v sebe vo vnútri nastavené vzťahy. A teda, čo sa vám vlastne odráža v tom vašom hmotnom, fyzickom svete, v práci alebo v rodine. Takže kto máte záujem, píšte, volajte, dáme osobné stretnutie a na každý problém existuje riešenie. Želám vám krásne, úspešné dni a hlavne s úsmevom na tvári. Majte sa!